No, čaute. Dneska parádička. Šlapeme si hore Žiarskou. Smer asi Smutné Sedlo. Dneska lavinová dvojka. V podstate nižšie nebezpečenstvo, takže OK. Deň sme si vybrali teda krásny, nádherný, slnečný. Sme nepočítali, že takto pekne bude. No, takže nachádzame sa hore na terase. Dneska je to počasie naozaj perfektné. Máme tu na čistý plech. Takže úplne super, perfektná viditeľnosť na všetky strany. Ako som spomínal, dneska je dvojka lavinovka. Aj keď dole na tabuli bola trojka, ale už to upravili. A snehové podmienky sú super, možno trošku snežik vymekne, lebo slnečko dobro opiera, cíti to aj na telesnej teplote, ale to je úplne v pohode. Skôr zajtra možno tie podmienky budú už také, že trošku zo škrupinou, keď vlastne toto všetko primrzne, ak bude vlastne mrznúť v noci. Takže tak. Nachádzame tesne pod sedlom, pod Smutným Sedlom. Akurát prišla pani, teraz pozerám, že opäť aj tu na stopa natiahnutá kolmo hore. Vlastne na to by som chcel poukázať, že tí, čo nevedia robiť tie traverzy, aby sa to proste v tom ľahšom teréne a dostupnom začali pomaličky učiť, lebo ako ten travers vám všetkým pomôže aj z pohľadu náročnosti. Vlastne vy pri tom traverze si vytvárate stále miernu rovinku, ako keď idete v kuse kolmo vertikálne hore. A vlastne keď idete aj vertikálne hore, môže sa stať, že sa vám vlastne počmikne a vy tú váhu vlastne na v svojich rukách neudržíte a môžete zletieť. Ja viem, že tie viazania vlastne na to slúžia, aj tie techové alebo rámové, že si vy môžete tie stupne vypodkladať a ide sa vlastne miernejšie hore, ale najradšej by som dal každému jednostupňové viazanie, aby sa jednoducho ten travers postupne naučil robiť. Hej. Lebo môže prísť čistá glazúra alebo taký tvrdší sneh. Vy pojete kolmo hore a môžete jednoducho a ľahko zletieť, pričom pri tých traverzoch pekne si urobíte tú stopu, hej, dáte to pekne na hranu, trošku vyže, ten pás vás pekne podrží, hej. Takže určite je lepšie aj z pohľadu energetického robiť plynulejšie a miernejšie tie traverzíky. Takýmto spôsobom pekne vlastne sa otočíte, hej, a znova len pekne si prestočíte tú lyžu. Takže a tí, čo to nevedia a boja sa, tak môžete prísť k nám do Ski Alp centra a aj túto techniku vám rád vysvetlím a rád ukážem, aby ste sa to postupom času naučili.
Thank you.